Zdravím vás, chalani. Pre tých, ktorí sú tu noví, moje meno je Paul, alebo Pavol, alebo inak ešte Palo. Tento kanál sa zaoberá elektrotechnikou. A ako som v minulom videu slúbil, kde sme preberali astabilný klopný obvod, aby som bol po slovensky presný, tak klopný by som mal správne vysloviť ako preklápací. A v dnešnom videu si niečo povieme o monostabilnom preklápacom obvode. Čo je to ten monostabilný preklápací obvod? Monostabilný preklápací obvod nazývame aj časovacím stupňom. Zo stabilného stavu sa riadiacím impulzom preklopí do druhého stavu, a to polostabilného. Preto sa aj používa názov alebo označenie metastabilný obvod. Po uplynutí nastaveného času sa opäť vracia do stabilného stavu. Trvanie nestabilného stavu určuje časová konštanta členu RC. A dnes si ukážeme dva spôsoby zapojenia. Jeden obvod bude zapojený do symetrického obvodu, alebo respektíve napájania, a druhý do nesymetrického. Takže ideme si to nakresliť. Takže v tomto momente si niečo povieme o tomto danom obvode, čo je zapojenie monostabilného preklapacieho obvodu ako časový stupeň. Čiže podľa tohto obrázku máme vytvorený monostabilný preklapací obvod tak, že vo väzobnom člene medzi kolektor tranzistora T1 a bázou tranzistora T2 zapojíme rezistor R. A v druhom väzobnom člene medzi kolektor tranzistorom T2 a bázu tranzistora T1 zapojíme kondenzátor C. Čiže tu máme náš rezistor R a tu máme náš kondenzátor C, ktorý vlastne tvorí tú časovú konštantu. A v tomto bode je ten bod P. Tento náš bod P je pripojený rezistorom R na napájacie napätie. Časová konštanta RC určuje čas zapnutia. Pri vedení záporného impulzu na vstup, to je tu, a súčasne bázu tranzistora T1 zatvoríme tranzistor. Tým sa otvorí tranzistor T2 pomocou väzobného rezistora, pretože báza tranzistora T2 má plné kladné napájacie napätie. Predtým bol tranzistor T2 úplne zatvorený, pretože bol pripojený na napätie minus 12 V. Napäťový skok na kolektore T2 sa preniesie pomocou kondenzátora C na bod P. Jeho napätie nadobudne zápornú hodnotu, a to až hodnotu napätia na kostre zariadenia. Stav diody D sa vplyvom zmeny napätia zmení na záverný a zabráni presunu napätia na bázu T1. Tranzistor T1 sa preto nemôže spätne preklopiť ako pri astabilnom alebo vystabilnom multivibrátore. Tento polostabilný stav trvá tak dlho, kým kondenzátor C pomocou rezistora R nezíska kladný potenciál, čím sa potlačí pôsobenie záverného stavu diódy. Tranzistor T1 sa stane vodivým a obnoví sa pôvodný stav, ktorý trvá až do príchodu nového riadiaceho impulzu. Hodnotu kapacity kondenzátora C môžeme meniť v širokom rozsahu. Odpor rezistora R však nesmie byť väčší ako 100 kΩ, pretože tranzistor T1 by zostal v stabilnom stave v dôsledku malého bázového pokojového prúdu a nenastalo by jeho úplné prepojenie. Poviem taký príklad. Monostabilný multivibrátor má zapínač žiarovku fotografického zväčšovacieho zariadenia v nastaviteľných časoch, napríklad od 1 do 60 sekúnd. Pre tých 60 sekúnd zvolíme maximálnu hodnotu odporu, čiže 100 kΩ, a pre kapacitu dostávame hodnotu podľa vzťahu približne asi 860 mikrofaradov. Táto hodnota kapacity nevyhovuje časovým obvodom, preto hľadáme vhodný spôsob, ako zväčšiť hodnotu odporu a zmenšiť hodnotu kapacity.
Monostabilný multivibrátor sa vyrába v súčasnosti ako integrovaný obvod. No a v čuleky si zakreslíme monostabilný preklápací obvod s nesymetrickým napájaním. Čo ty na to, chalanisko môj zlatý? Poďme na to. Krátkým impulzom na vstup sa náš obvod preklopí, ale len do určitého času, pretože nám tam tvorí konštantu RC obvod, ktorý je zložený z rezistora a kondenzátora. To jest, tuto konkrétne je to R2 a C1. A po preklopení obvodu do nestabilného stavu sa kondenzátor začne cez rezistor nabíjať a po dosiahnutí určitého prahového napätia sa obvod preklopí späť do stabilného stavu. Kondenzátor sa vybíja, celý proces sa môže zopakovať. Tento typ obvodu využíva napríklad ako oneskorený obvod, typicky napríklad pre ošetrenie zákmitov pri stlačení mechanického spínača alebo časovač. Ďalej si chalani ukážeme, ako tento monostabilný preklápací obvod funguje názorne. Takže máme tu krásne zakreslený monostabilný preklápací obvod. Momentálne ho máme zastavený, tak to máme zakreslený. Neviem, prečo tuto nakreslili T1 obyčajne. A túto T2 aj bez označenia zakreslili oboj strane. To znamená, že báze by mali byť vodivo spojené. Takže si spustíme program a pozrieme sa, čo to vlastne robí. Teraz vidíme, že je tu stabilný stav, kedy touto T1 alebo konkrétne Q1 nám preteká stabilne prúd. Pričom touto Q2 nám prúd nepreteká. Tento stav sa ale vymení, pokiaľ ja zatlačím tento vypínač na krátku dobu a všimneme si, čo sa stane s touto našou Q2. Takže vidíme momentálne, určitý čas bol tranzistor vodivý. Bolo to určené vlastne kapacitou tohto kondenzátora a tohto odporu, tá naša časová konštantná, a po uplynutí toho konkrétneho času sa zase tento obvod prepol do začiatku, čiže prúd nám prebieha touto Q1. Takže môžeme si skúsmo zmeniť hodnotu tohto kondenzátoru, napríklad na 100 mikrofaradov, a zopneme vypínač. Že vidíme, tá časová konštanta sa nám jasne predĺžila. A obvod sa nám zase vrátil do pôvodného stavu. Takto sa eventuálne môžeš pohrať online na stránke falstat.com, kde si môžeš vybrať rôzne obvody, ktoré sú už vytvorené. Je ich tu strašne veľa a spústa, takže je to len na tebe, ako sa vlastne s týmito základnými obvodmi vieš pohrať. OK. Chalaniska, takže z tohto videjka by to bolo všetko. Ak sa ti to páčilo, daj tam odber. A hlavne to nezabudni zdieľať. Majte sa pekne a pekný deň. Čau.